Priatelia, ukážte, že ste Európania, prijajte sa k Európe a zúčastnite sa volieb. Veľa našich mladých ľudí na Slovensku postupne stráca vieru v budúcnosti a žijú zo dňa na deň. Európska únia ponúka veľa možností na kariéru a plnohodnotný život. Europoslanci ovplyvňujú tvorbu zákonov a dianie v EÚ. Preto volím Luciu Ďuriš-Nicholson.